No čaute priatelia, vy ešte nemáte trička alebo grafiky Originál Bratislava Old School Graffiti ku 10. výročiu, ktoré vyrobil Squad priamo pre nás? Tak môžete si ich zakúpiť cez náš web alebo cez mail, ktorý je v tomto videu. Jedná sa o limitovanú edíciu a už viac nebude. Tak určite ich objednávajte, nech to stihnete a tým podporíte aj náš web a Bratislava Old School Graffiti. Majte sa pekne. Čau, fantomasi. SA1. Yeah. Skateboards clatter down the cobbled streets. On spray cans hits where the old town meets. We skip the school, chase concerts every night.